Záporná veta druhého typu už nie je viazaná na zátvorku, ktorej by sa nachádzalo slovíčko not, ak sa pozrieme, nie je už nikde, ale ide tu o kontextuálny zápor. To znamená, že vy sami musíte prísť na to, ktorá časť vety potrebuje zápor a ktorá nie. A ako sa toto dá? Jednoducho tak, že si musíte vetu celú prečítať, pochopiť a na základe logických súvislostí, ktoré sú vyjadrené vo vete, väčšinou v súveti, rozhodnúť, či dám zápor sem, alebo dám zápor sem. Pozor, stále robíme future perfect continuous, teda ten čas by niekde mal byť použitý. A to, čo od vás chcem, je, aby ste si veľmi dobre prečítali celú vetu a sústredili sa najmä na vyznačené slova. V prvom prípade to bude because znamená pretože, je to nejaké zdôvodnenie. A teda nejaký dej a nejaký dej majú spolu súvis. Ten súvis musí byť logický a práve podľa logiky rozhodnete, kde doplníte zápor a kde nie. I think I won't have been living here for 3 years next January because I will probably have moved by then. Teda myslím, že tu nebudem bývať 3 roky v budúcom januári, teda budúci rok v januári, to je ten budúci čas, to je ten prvok. Prečo? Pretože by then, dovtedy sa pravdepodobne presťahujem. To znamená, nebudem tu bývať budúci január, dajme tomu, že teraz môže byť napríklad september, a budúci čas je vyjadrený tu na, budúci január 2015 alebo 16, koľko chcete, nebudem tu bývať 3 roky v kuse, teda už budem preč. Preto tam dáme future perfect continuous, I won't have been living, nebude to trvať až dovtedy. Prečo? Lebo by then, do toho budúceho januára sa už pravdepodobne presťahujem. I will probably have moved by then. Možno sa presťahujem v decembri, možno v novembri, neviem, ale dovtedy, next January, tento dej už bude ukončený, teda I will probably have moved. Toto je future perfect simple a ten používame vtedy, keď je nejaký dej ukončený do budúceho času. Toto je future perfect continuous, teda priebehový predbudúci dej a ten používame vtedy, ak je nejaké trvanie až do budúceho termínu, v našom prípade next January. V druhej vete si treba dať pozor na so. So znamená takže, alebo z toho vyplýva a znova tu budú nejaké vzťahy medzivetné v rámci súvetí. Treba si dať pozor najmä little period of time, teda nejaký krátky časový úsek a pozor, je tam sloveso work. Many of these immigrants have been here only for a little period of time, teda boli tu iba krátky časový úsek, so they won't have been working here for more than a year in December. A teda v decembri, to je ten budúci čas, decembri, možno o 2-3 mesiace, tu nebudú pracovať viac ako rok, pretože prišli nedávno a teda do decembra roku nepredbehne, preto tu nemôžu dlhšie pracovať. Čiže they won't have been working je future perfect continuous a ešte tu nebudú pracovať viac ako rok, kedy? V decembri. Čiže v budúcnosti je ten december a tá ich práca napríklad na Slovensku nebude trvať ešte jeden celý rok, ale bude stále prebiehať, preto sme tam dali future perfect continuous. V tretej vete pozor na although. Although znamená hoci alebo napriek tomu a znova vyjadruje nejaký vzťah medzi slovesami v rámci vety. Although he is young, he will have been a computer expert on Windows for almost 5 years by the time he finishes high school. Teda hoci on je mladý, má málo rokov, on už bude počítačovým expertom na Windows takmer 5 rokov do času, keď odíde zo strednej školy. Áno, pozor, high school je stredná škola, napriek tomu, že high znamená vysoký v slovenčine, avšak v angličtine high school je stále iba stredná škola. Prečo sme tam dali will have been? Prečo tam nie je zápor? Napriek tomu, že je mladý, teda vyjadrujem prvú časť myšlienky, že on je mladý a čakáme, že keď je niekto mladý, tak ešte nebude počítačový expert. Ale v našom prípade, napriek tomu, že je mladý, on už bude tým odborníkom takmer 5 rokov, čiže do času, keď odíde zo školy, možno končí školu na budúci rok, možno o 2 roky, tak on už v tom čase, teda o tie 2 roky alebo o ten 1 rok, bude takmer 5 rokov expertom na Windows. Preto sme tam dali Future Perfect Simple. Nemôže tu nabyť Future Perfect Continuous, priebehový čas, pretože je to pomocné sloveso be a to sa štandardne v priebehovom čase nepoužíva. V poslednej vete máme tu but. But je odporovacia spojka, znamená ale a vyjadruje nejaký rozpor. Treba si dať na ňu pozor.
ASAP znamená as soon as possible, teda tak rýchlo alebo tak skoro, ako je to len možné. She's very lazy, ona je veľmi lenivá. She knows we need to eat lunch ASAP. Vie, že musíme zjesť ten obed čo najskôr. But I think that when we get home, even at 11:30 a.m., ale myslím si, že keď prídeme domov až teda o 11:30 ráno pred obedom, she won't have been cooking it je ten lunch, for more than 10 to 15 minutes. Teda aj napriek tomu si myslím, že keď prídeme domov relatívne neskoro, ona ešte nebude variť ten obed viac ako 10 až 15 minút, pretože je veľmi lenivá. Je tu but, to znamená je lenivá, vie, že sa ponáhlame, musíme sa rýchlo naobedovať. Napriek tomu, že sa ponáhlame, myslím si, že ona nebude variť ten obed dosť dlho, keď prídeme domov 11:30. Ak chcete obedovať o 12:00, začať variť obed 10-15 minút predtým je neskoro. Teda she won't have been cooking. Ona ho bude variť, ale ešte nie dosť dlho. Ten deň bude trvať, keď prídu o tejto hodine domov, ale keďže to nebude dlhšie ako 10-15 minút, stále aj napriek tomu, že to netrvá až tak dlho, určite použijeme future perfect continuous.